tá 90-ková čajová scéna a Česko vlastne, to je niečo, čo dalo lásku k tomu čaju nám všetkým. Čado vzniklo vlastně s jednoduchou myšlenkou. Dostaňme čaj k co nejvíce lidem. Klapka! Moje meno je Lucia Červeňová, toto je Jan Hasala, môj kolega a spoločník a toto je náš podnik Čado. Aby som začala tak nejak, čo mňa priviedlo osobne teda na nejakú cestu čaje, sorry for the pun, tak je to prakticky, ja som od detstva bola tak nejak ťahaná k čaju a k čajovniam. Vlastne prvýkrát som do čajovne vkročila, keď som mala 12 rokov. A dala som si gyokuro a odvtedy som vlastne ako nemohla inak. A odvtedy ďalej, tak som chodila do čajovní tak nejak sporadicky a keď som prišla do Brna, študovala som tu, tak som si potrebovala nájsť brigádu a samozrejme ako kde inde ako v čajovni a nejakým spôsobom som sa dostala do cesty čaje. Nebolo to úplne náhodou, bolo to kvôli tomu, že proste pre mňa cesta bola vtedy najlepšia čajovňa v Brne. A nič proti ľuďom, ktorí to robia dobre v Brne, ako Alenka, Bob a tak ďalej, ale proste cesta mala pre mňa niečo iné. Bola super profesionálna. A vtedy som tam stretla Kuba Přidálka, ktorý do toho pridal to svoje barmanské know-how a jednoducho ten čaj podal proste inak. Bolo to dohromady vlastne s nejakým gongfíčkom a s obradom a celkovo a jednoducho ma to absolútne uchvátilo. A odvtedy ďalej, tak som tam začala pomalinky brigádovať. Doučila som sa tam nejaké veci bližšie k čaju a začala som ten čaj vlastne brať vážne. No a na konci školy, keď som sa teda rozhodovala, či byť alebo nebyť lekárom, tak som sa rozhodla, že nebudem lekárom, ale že budem vlastne podnikateľ a budem pracovať v čajovni, pretože vtedy, v tej dobe sa vlastne stalo, že túto kolega vlastne preberal čajovňu a ja som sa mu tak nejak ako votrala do priazne a jednoducho sme to spolu začali viesť a spolu sme sa začali vzdelávať a jednoducho tam to začalo, povedala by som takto. Já teda oproti Lucce tak jsem nezačal tak brzo, že už bych ve 12 chodil do čajoven, ale když jsem byl na vysoké tady v Brně, tak jsem hledal místo, kde by se mi dobře studovalo, protože na kolejích to prostě pro mě úplně nefungovalo a právě jsem začal chodit hodně do čajoven. A ze začátku do takových těch, dejme tomu, jakoby větších, míň zaměřených na to čajovnictví jako takové, ale postupem času tak jsem si tady tak jako rozšiřoval obzory. No a když jsem potom na té vysoké škole prodlužoval o 1 rok, tak jsem vlastně si k tomu hledal nějakou brigádu. Obešel jsem prakticky skoro všechny čajovny v Brně, nikde mě nechtěli, ale z chajovny tak mě poslali do cesty čaje. Tam jsem se tehdejší paní provozní hodně zalíbil, prakticky na místě mě přijala a tak začala moje cesta čaje v cestě čaje. A dalo by se říct, že za tu dobu, co jsem tam pracoval jako zaměstnanec, tak jsem tam si vyzkoušel prakticky všechny pracovní pozice, od umývače nádobí až po provozního prakticky. A potom po nějakých zhruba 2-3 letech to mohlo být tak nějak. No. Tak tehdy vlastně mě oslovil pan tehdejší bývalý šéf cesty čaje, že už má trošku vymyšlené jiné projekty, chtěl by ten život směřovat jinam a jestli bych tu čajovnu od něho nechtěl převzít. A tak jsme se domluvili, plácli jsme si na to a jak už Lucka vzpomínala, tak v té době tak nějak jsme se zrovna jako poznávali, brzo jsme zjistili, že si vlastně rozumíme na té podnikatelské úrovni hodně a domluvili jsme se, že to povedeme spolu a tak to vlastně od té doby až do dneška, i když už dneska nejsme cesta čaje, ale už jsme vlastně trošku jiný podnik, Čado. Dobrý podnikatelský záměr, takhle jako asi každý, kdo pracuje v čaji, ví, že čajové prostředí jenom pár vyvolených má ty schopnosti a ty možnosti, že se dostane opravdu jako finančně někam na dobrou úroveň. Čajový svět o těch penězích zas až tolik není. A
nebo takhle, možná se snažíme, aby byl, ale zkrátka ještě to bude chvilku trvat, než se tam ta scéna čajová dostane. A každopádně my jsme se těmahle myšlenkama moc nestihli zaobírat, protože my jsme tehdy cestu čaje přebrali vlastně měsíc předtím, než přišla korona. Takže my jsme vlastně jako převzali podnik, něco málo jsme tam ještě stihli jako posunout dál, něco tam vytvořit. No a pak přišla jako první velká morová rána a od té doby to byl docela boj po přežití prakticky. No. Takže ano, zpětně, když si říkám, jako jestli jsem si vybral opravdu to nejlepší, některý z pole působnosti na podnikání, a dá se nad tím dlouze uvažovat. Na druhou stranu asi bych neměnil pořád. Je to trošku možná sebemrskecké už v tomhle vodě a možná tam ze mě mluví trošku štokholmský syndrom, ale pořád bych neměnil, pořád jsem spokojený tam, kde jsem, i když to není vůbec jednoduché. Doplním o to, či je to jako rozumný podnikateľský zámer prebrať čajovňu. Ja som nad tým nikdy úplne takto nerozmýšľala. Pre mňa ten gól nikdy nebol úplne finančný, aj keď ja som hodne megalomaniak, čo sa týka podnikania. Jednoducho chcem to dotiahnuť čo najďalej, ale nie z hľadiska financií, ale skôr z hľadiska vedomostí a prozákazníckeho prístupu, nazvime to, pretože pre mňa osobne ja si jednoducho veľmi vážim poznanie, veľmi si vážim vlastne to, že to čajovníctvo je tak hlboký obor, ktorému sa nedá dobrať konca. Jednoducho ideme a za tým sú ďalšie a ďalšie znalosti, viacej histórie, proste viacej faktov. Keď sa doberieš nejakému koncu u nejakej krajiny, tak je tam ďalšia krajina, za tým je tam keramika, za tým je tam história, takže to je obrovský obor a mne osobne to prináša uspokojenie, vlastne takéto stimulačné jednoducho, že je to pre mňa niečo, čo môžem konštantne objavovať a toto presne môžem priniesť tým ľuďom, priniesť tým zákazníkom a spraviť pre nich ten najlepší zážitok, vlastne aký bol kedysi spravený mne, tak to ja chcem preniesť momentálne komukoľvek, kto sa k tomu vlastne dostane, kto sa k nám dostane. A to je ten podnikateľský zámer za tým. A toto by som nikdy nemenila. To je proste, pre mňa je to proste ten obor, v ktorom sa to dá spraviť práve kvôli tomu, že je to vlastne tak strašne níž a tak strašne nepreskúmané a vlastne ako divoký západ ze vším všudy. Pre mňa vlastne ten pocit, ktorý dokáže navodiť čajový rituál, ktorý dokáže navodiť čaj, tá chvíľka, kedy sa človek proste zastaví a byť len na minútku sa proste zamyslí nad tým, že si pripravuje tú šálku čaju, to je to, s čím ja obchodujem. A to je to, čo chcem predať zákazníkovi. A vlastne chcem, aby sa to ten človek dokázal naučiť sám, dokázal sa to dozvedieť odo mňa a chcem, aby k tomu prišiel akokoľvek je to pre ňoho najlepšie. Pretože je veľa ľudí, ktorí tvrdia, že nejaká jedna cesta je proste správna v tomto a mne to príde veľmi rigidné. Jednoducho nie všetci majú príležitosť, priestor alebo sú dostatočne privilegovaní na to, aby mohli prevádzať nejaký čajový rituál. Jednoducho, pokiaľ je tvoj čajový rituál to, že zoberieš ráno maču, zaleješ si ju mliekom a dáš si do nej sirup, tak je to tvoj čajový rituál. Ale pokiaľ ten úmysel za tým čajovým rituálom je ten správny, tak je to čajový rituál. Toto je to, čo si myslím ja a toto je to, čo sa snažím predať každému svojmu zákazníkovi a vlastne zamestnancovi alebo komukoľvek, s kým sa bavím. To je pre mňa to gro, čo ma k tomu pritiahlo. Nie myšlienka čaju ako produktu, nie história, nie objekty alebo nejaké proste šudlenie vedomostí. Jednoducho kľud, pokoj a ticho. To je všetko. Dá se říct, že Čado vzniklo vlastně s jednoduchou myšlenkou. Dostaňme čaj k co nejvíce lidem. A my sice
pocházíme de facto vlastně z toho hodně tradičního prostředí, kde jsme se zaměřovali na správnou přípravu, a na jakost čaje, zkrátka na to, aby byly dodržené ty správné postupy, dejme tomu, aby ten čaj vlastně, jak to říct, byl připravovaný s tou co největší péčí. A je to nádherný obor, bylo to krásné, ale na druhou stranu to nebylo rozhodně pro všechny. A my jsme chtěli trošičku ten čaj představit i lidem, kteří třeba úplně standardně nepřijdou do běžné čajovny, která má na zdech koberce, jsou tam dýmky a tak dál. Nic proti těmhle místům, má to svoje publikum a je to pěkný počin, ale není to pro každého. To, co my jsme chtěli, bylo ten čaj, tuhletu krásnou komoditu, dostat mezi lidi plošně. Lucka vždycky s nadsázkou říkala, vytváříme místo, kam si může zajít manažer, protože už ho nechce pít 14. kávu za den. Takže s tímhletím trošičku my jsme vlastně jako s tou myšlenkou začali a to, že vlastně náš podnik, to Čado, celkově vypadá tak, jak vypadá, neřekl bych, že to je pro nás jediná správná cesta. My jsme hodně vymýšleli ty prostory podle toho, kde bychom zrovna našli místo, kde budeme vlastně fungovat. A tady na zeleném trhu tak nám přišlo, že tady tenhle ten styl něco jako na půl kavárny, na půl baru, na půl čajovny vlastně bude sedět asi nejvíc. Ale nebyla to rozhodně jediná myšlenka nebo jediný nápad, který jsme měli. Ta myšlenka byla trošičku tu čajovou scénu možná posunout dál, něco malinko inovovat, ukázat to lidem v jiném světle, ukázat to vlastně v trošku jakoby jiném prostředí, než které je tady úplně běžné. Co se týče toho barmanství, nebo jakoby té barmanské části s tím čajem, to se spíš tak jakoby nabízelo i popravdě vzhledem k tomu, že dneska je obliba, dejme tomu, jako drinků, je obliba mači a mačových latéček a podobně. A jedna z těch prvních věcí, nad kterou jsme přemýšleli, jak to dostat vlastně k běžnějším lidem, jak ten čaj představit lidem, byla, co kdybychom to zkusili vzít přes tady tyhle ty populární produkty, ale s tím, že je budeme dělat fakt kvalitně. Z dobrých čajů, z dobrých surovin a zkrátka ukážeme těm lidem, že to, jak to říct, může chutnat opravdu dobře, anebo naopak, že to, nebo možná spíš, že to může chutnat mnohem lépe, než to, co je běžně k dostání, dejme tomu nějakých jako běžnějších řetězcích. No a tady tenhle ten záměr se nám daří docela dobře, protože spousta lidí k nám přijde, dají si to mačové latéčko, dejme tomu nějakou takovou jako sladkou prasárničku, když to tak řeknu, ale třeba ne na podruhé, ale na potřetí, na počtvrté už to zkusí a dají si opravdu ten čaj z toho čajovníku čistý, bez mlíka, bez čehokoliv a opravdu začnou zkoušet i čaj jako čaj a takhle vlastně de facto vytváříme nové zájemce o čaj, nové zákazníky, kteří by vlastně možná ani normálně neměli šanci dobrý kvalitní čaj ochutnat, protože co si budeme, ještě pořád není úplně samozřejmé, že když vejdeme kamkoliv do obchodu s čajem, že dostaneme kvalitní čaj. Když se bavím o supermarketech, o tom asi v tomhle dokumentu ani úplně se moc rozmlouvat nemusím. Všichni víme zhruba, jak to funguje. Ale právě tady tihle lidé, oni by nepřišli ani do té čajovny a tím pádem by si ten dobrý čaj vlastně nikdy nedali. Takže tohle je vlastně, jak to říct, ta myšlenka zatím, proč tohle to stojí, proč tohle vzniklo a proč na tom pracujeme. Dostat ten čaj k co nejvíc lidem. Honzik je taký mierny v tom, čo hovorí, ale ja som o dosť expresívnejšia. Pre mňa vlastne Ja konštantne počúvam otázku, čo to vlastne je Čado, prečo to vyzerá takto a vlastne od starých zákazníkov cesty takých tých ako echtovných, ktorí tam chodili a ako fakt nacisticky išli potom takto čaj, takto to má vyzerať, takto to má byť, tak je tam proč, pro Boha, proč. Je to veľmi jednoduché. Keď sme viedli cestu, tak vlastne čím dlhšie sme ju viedli, tak sme si začali s Honzikom všímať jeden komentár, ktorý sa konštantne objavoval, keď sme prišli kamkoľvek, že ľudia, ktorí vlastne poznali cestu a dajme tomu tam išli nakúpiť, tak nechceli ísť do čajovne. A keď sme sa ich spýtali prečo, tak povedali, pretože to vyzeralo príliš elitársky, že musím príliš veľa vedieť, vyzeralo to príliš nedostupne, vyzeralo to cudzo, ja som sa bál. A to bol pre mňa strašný šok, pretože ja nie som takýto typ človeka. Ja proste vleziem, kde sa mi páči, pretože sa mi to páči a veľa ľudí je takýchto a to sú tí ľudia, ktorí si našli cestu do cesty, ale tí ostatní, a že ich je teda ako prevažná väčšina, tak jednoducho nedokázali vôbec vkročiť do takéhoto miesta, pretože im to prišlo, že by sme sa na nich pozerali z vrchu. Pričom
nikto to tam nikdy nerobil. Všetci sa vždycky snažili pomôcť. My sme tam vítali obzvlášť začiatočníkov, ktorým sme proste ukazovali všetko a väčšinou odchádzali proste nadšení, ale stále tam tento mindset pretrvával. Ako sme začali viacej chodiť na festivaly a začali sme sa potkávať s úplne obyčajnými ľuďmi vlastne mimo čajovej zákazníckej bázy, úplne obyčajnými babičkami, deckami, proste 15-20 ročnými floatkami, ktorých o čaji vlastne nič nevedeli. Je to jediné, čo poznali, bolo, keď im proste babička ako deckám robila tie hnusné sladené sračky z Teska, alebo nejaké ako vágne porozumenie o tom, že áno, existuje nejaký ako zelený čaj, existuje nejaký čierny čaj, ale vlastne nič viac. Tak tí tak nejak ako pomalinku, potichonku prichádzali k našim stánkom s tým, že vlastne ako oni vôbec nevedia, či tam vlastne chcú byť. A to boli vždycky tí ľudia, ktorí odchádzali najspokojnejší, ktorí odchádzali vlastne s tým, že nielen, že sa niečo dozvedeli nové, ale získali úplne novú skúsenosť s čajom. Takú skúsenosť, o ktorej nikdy ani nevedeli, že by ju vlastne mohli získať. A to je vlastne to, čo nás pohlo k tomu, aby sme nový koncept, keď ho eventuálne budeme vytvárať, vytvorili taký, aby bol smerovaný na týchto ľudí. Pretože pre týchto ľudí vlastne nikto nič nerobí. To sú ľudia, ktorí si zaslúžia kvalitný čaj, ktorí chcú kvalitný čaj, ale k čomu sa dostanú? Buď idú do kaviarne a dostanú tam nejaký základný sáčkovaný čaj, alebo niečo proste, čo je plne v prašivej kvalite, pretože v kaviarniach nevedia, ako to skladovať alebo pripravovať. Alebo idú do čajovne, nepáči sa im tam, alebo tam ani len nevkročia a to je koniec. To je koniec celého príbehu. A presne kvôli týmto ľuďom my sme vlastne vytvorili koncept, ktorý môže byť pre nich familiárny, môže byť niečo, kde sa vlastne môžu ísť pozrieť a nie je to neznáme. Je to vlastne prostredie, ktoré je otvorené, ktoré je skoro až kaviarenské, ale je tam tá profesionalita, je tam tá somelierská skúsenosť, je tam vlastne úcta k tej tradícii, ale hlavne je tam vôľa to podať spôsobom, aby to bolo pochopiteľné a jednoduché a aby si k tomu každý vedel nájsť vlastnú cestu. My nenútime ľudí, aby hneď začínali s ortodoxnými čajmi, proste na gongfičko alebo niečo podobné. Keď chce si niekto pridať do zeleného čaju med, nech si ho tam pridá. Je to proste na ňom, je to jeho cesta čaje. Pre nás je veľmi dôležité, aby sme mu ukázali variácie, aby sme mu ukázali možnosti, aby sme mu predstavili to hlbšie pozadie za tým, ale nenásilne. To je vlastne myšlienka za Čado a vlastne to je to, v čom cesta čaje bohužiaľ zlyhávala ako čajovňa, pretože na to proste nebola postavená. A myslím si, že toto je tá diera na trhu, ktorú Čado vlastne dokáže pekne pokryť. A za ten rok, čo sme otvorení, tak to sú presne ohlasy, ktoré počúvame. Jednoducho ľudia, ktorí sem prídu, obyčajní, normálni ľudia z ulice, ktorí prvýkrát prídu vyskúšať čaj a vyskúšajú ho u nás, tak povedia, jo, toto je ono, to chcem skúšať, nikde inde nechcem chodiť. Nejčastěji nic takového jsem ještě v životě nepil a to vždycky udělá radost. A to je presne to, z čoho my vlastne ako vnútorne žijeme, pretože Boh vie, že to nie je z financií. Ale jednoducho pre nás toto je tá misia za tým, toto je ten cieľ a to je ten malý krok dopredu aj pre ten trh, ktorý my tomu dokážeme dať. Pretože predsa len aj Gutenberg, keď vymyslel proste tisk, tak na ňo všetci nadávali, že jednoducho knihy majú byť ručne robené a písané a znalosti majú byť strážené iba pre elitu a tak ďalej a tak ďalej. No ale potom Gutenberg prišiel, povedal a teraz všetci dokážeme čítať, písať, máme noviny, máme internet a môžete pozerať nás, ako sa tu stěžujeme na čajovou kulturu. Hej? To je dôsledok tohoto. A tak jsme přišli my a řekli jsme, tady budeš v pohodě, v bezpečí, nemusíš o tom nic vědět a funguje to. Lidi na to slyší. Takže vlastně, jak říká Lucka, jako je to pořád drsná cesta, to, že vlastně třeba i tady ty prostory vypadají, dejme tomu malinko, jakoby, že tak řeknu, vyfršákovaněji, než třeba jako
běžně v čajovnách. Úplně neznamená, že bychom z toho najednou měli miliony, ale rozhodně z toho máme ten dobrý pocit v tom, že opravdu ten čaj dostáváme dál mezi ty lidi a to prostě funguje dobře a za to jsme rádi. Velice. Môžeme sa kľudne vyjadriť aj k tej bohatšej komunite, pretože keď sme vlastne ešte mali cestu, tak my sme boli hodne zameraní na výberový čaj, nazvime to skoro až na čajovú elitu. Proste bez problémov sa u nás dokázal predať čaj za 10, 12, 30 tisíc, kľudne, pretože tam boli ľudia, ktorí si to dokázali kúpiť. Ale problém s týmto je vlastne ten, že ľudia, ktorí na to majú tie peniaze, vám eventuálne aj tak utečú do toho zahraničia. Čaj si nakúpia sami, dovezú si ho sami, aby ste stratili klientelu a zrazu nemáte komu predávať. A na tomto nejde postaviť biznis model. To je pekné, keď to robíte popri nejakej práci, je to pekné, keď máte ten biznis z čoho dotovať, ale nie je to ani zďaleka udržateľné. Na trhu už je kopec hráčov, ktorí sa zaoberajú týmto, zaoberajú sa s tým vo väčšom, majú lepšie konexie v Číne, v Japonsku, vo Vietname, všade inde a spraviť v tomto dieru do trhu podľa mňa je ťažké a skoro už až nemožné v tomto bode. My jsme právě tu díru v tom trhu viděli tam, že de facto, když se člověk podívá na ty gastronomické zařízení jako takové, tak oni se za těch, teď nemyslím jakkoliv špatně, za těch 20-30 let oni se prakticky nikam moc až tak neposunuli. A my jsme si taky říkali, že je to možná trošku škoda, protože i ten koncept se musí přece s časem někam trošku vyvíjet, je tam nějaká evoluce potřebná, už jenom proto, aby to ty lidi vlastně bavilo pořád dál. Takže i s touhletou myšlenkou vlastně jsme do toho šli a zkusme to někam trošičku posunout, zkusme tomu čaji dát možnost se malinko někam jako vyvinout a zkusme udělat zkrátka něco, co třeba tady ještě nikdo nedělal. Ano, je to risk, ale myslím si, že risk, který za to stál ve výsledku. Ale je to práve aj otázka tej ekonomiky, pretože akú skutočne budúcnosť chcete pre tie čajovne? Chcete skutočne tú budúcnosť, kde ľudia budú mať čaj, ale budú mať k tomu aj dýmky, aby ich to uživilo? Pretože tam teraz smerujú všetky tie čajovne a preto vyzerajú tak, ako vyzerajú. Preto si tam nemôžete užiť kvalitný čaj, pretože je všetko zasmradené dýmkami. Pretože čaj nie je produkt, ktorý by mal nejakú veľkú maržu na sebe, nie je to ekonomicky výhodný produkt a iba čisto na čaji sa proste nedá postaviť podnik. To je fakt, je to holý fakt veci a jednoducho s ním sa nič iné nedá spraviť. Pokiaľ chcete podniky, kde sa iba budú váľať tínedžeri a budú tam kouřit dýmky a popíjať nejaké ako lacné treťotriedne čaje, ktoré vám pripraví obsluha, ktorá nemá záujem, fajn, ale pre nás to nie je tá cesta dopredu. Pre nás tá cesta dopredu a aj tá ekonomika toho projektu leží v tom, že potrebujeme získať nový záujem, nových ľudí a jednoducho oživiť tú čajovú kultúru a scénu a posunúť ju dopredu. Pretože ty lidi do toho nakopnú. Áno, pretože tá cesta čaje nejde iba naspäť do tej histórie, ale smeruje aj dopredu. A toto je to, kam dopredu smeruje. Je to trend, ktorý ja vidím aj v zahraničí, čím ďalej, tým častejšie, kde sa proste čaje objavujú v alkodrinkoch, kde sa objavujú proste v nealkokoktejloch, kde sa s ním varí a tak ďalej. A toto je tiež moderné gong fu, je to tiež moderná cesta čaje, pokiaľ sa to robí s rešpektom. Je důvod, proč jsme pojmenovali náš podnik Čado a neboli Cesta čaje, protože asi znáte koncept Bushido, jo? Cesta válečníka. Něco, co celý váš život obejme, vy obejmete tu filozofii a vlastně jde to s váma nebo jdete po té cestě toho válečníka. My takhle jdeme po té cestě toho čaje. Já kolikrát přemýšlím nad tím, jestli jsem si opravdu skutečně vybral práci s čajem, nebo jestli si to tak trochu vybralo mě, protože ve chvíli, kdy já jsem vlastně k tomu čaji přišel, tak jako bych už neměl na výběr. Mně se to prostě takhle jako schlamstlo a já od té doby s tím čajem na různých úrovních, ať už je to příprava, podnikání, učení, vlastně, ať se to týká toho, či jakýmkoliv způsobem, už to v tom životě mám takhle zakořeněné. Takže já bych možná ani úplně neřekl, jak to říct, že mě čaj do života něco dal. Mě ten čaj dal způsob života, de facto. Mě ten čaj vlastně ten život nasměroval určitým směrem, dostal mě na tu cestu toho čaje a teďka po ní prostě kráčím. A mockrát už jsem přemýšlel nad tím, že by možná, nevím, není to jednoduché podnikat v současné době korčem. Mockrát jsem přemýšlel nad tím, jestli už bych od toho neměl jít třeba trošku dál, ale ona to prostě
není tak jednoduchý. Ten čaj nakonec jako by si mě vždycky, když už jsem měl ty pochyby, zase takhle přitáhl zpátky a řekl, ne, tady seš na tom správném místě a dělej, co máš dělat. Čaj nakonec vždycky vyhrá, je to tak? Čaj nakonec vždycky vyhrá. Pre mňa je to vlastne úplne tak isto. Ja som vždycky bola trošku tak nejak ako mimo, nazvime to, trošku divná, trošku inde, trošku vždycky ako off. A pre mňa ten čaj ani nebol nejakým spôsobom, že by to bolo nejaký ako útek do inej komunity. Nie, ja som sa proste absolútne zamilovala do toho oboru, do toho čaju, do toho, čo čaj je, čo predstavuje proste, akú má históriu, čo so sebou prináša, čo len vie priniesť. A jednoducho toto všetko som objala a to ma tak nejak ako objalo naspäť. A ja si jednoducho nedokážem predstaviť, že by som venovala svoj život niečomu inému ako proste čaju. Pre mňa je to tak prepojené s tým, kto ja som, ako rozmýšľam a vlastne celkovo s mojou životnou filozofiou, že je to niečo, čo ma bude sprevádzať do konca života, či v tom budem podnikať, alebo v tom nebudem podnikať. Je to minimálne niečo, čo budem praktikovať každý deň svojho života v akejkoľvek forme dokážem, pretože to proste, to nie je iba čaj, to nie je iba produkt, to je prostě cesta, je to čado. Můj život to naplnilo v tom slova smyslu, že se mám vždycky v čem vzdělávat dál. Já jsem člověk, který se rád učí a o čaji se můžu učit do konce života a stejně vím, že nic nebudu vědět. To je prostě krása čaje, ten obor je tak obrovský, že nikdy nejde obsáhnout celý. A rozhodně mi to dalo do života i po těch, kteří zdravotní benefity hodně, protože čaj je prostě skvělý, když čaj pijete každý den a myslím, že na tom se asi shodneme všichni, kteří ho pijeme, tak se prostě člověk cítí lépe, je mu lépe. A čajem se dá pokrýt prakticky skoro všechno od špatné nálady přes špatné trávení, takže po téhleté jako konkrétní nějaké materiální stránce, tak třeba takhle. Ale za mě osobně to nejvzácnější, nebo jakoby to, čeho si nejvíc vážím, jsou asi určitě ti lidi, které to kolem vlastně jako nás pomalinku začalo přitahovat a kteří k nám přišli. Každý má určitě tu zkušenost, kdo se nějak pohybuje víc kolem čajovny, že každá čajovna má svoje specifické lidi, kteří se kolem toho místa vlastně jako vyskytují. Musím povedať, že tá komunita okolo čaju a čajovní tak je skutočne jedno z tých najlepších vecí na tom čaji, pretože pokiaľ ste nikdy nezapadali a nikdy ste nestretli nikoho ako vy, stačí sa zamestnať v čajovni a oni prídu. Oni fakt ako prídu a to sú všetko unikátni ľudia, nikto iný taký nie je, ako sú tí ľudia proste, ktorí sa dostanú k čaju. Všetko sú to svojskí, zaujímaví, inteligentní a jednoducho jako skvelí ľudia. Navíc já jsem teda nepracoval v moc čajovnách, já jsem pracoval v jedné, kterou jsem pak začal vést, ale musím říct, že minimálně ta cesta čaje vždycky působila jako obrovská energetická křižovatka. Za těch pár let, co v tom čaji dělám, těch osudů, co už jsem viděl, jak se různě jako, jak to říct, aniž by to jakkoliv kdokoliv očekával, jak se propojili a různě vlastně jako vyvinuli dál, až bych skoro nevěřil, že je to vlastně možné vidět takové množství takových životních příběhů na jednom místě. Jo. My čaj vlastne vnímame nielen po tej stránke tej historickej hodnoty, ale vlastne aj po tej chuťovej stránke. A pre nás v tomto aspekte čaj funguje ako víno. Vlastne my sa staviame k čaju ako someliéri a pre nás vlastne má veľkú hodnotu odprezentovať ten čaj zákazníkovi ako someliér. Pretože ruku na srdce, sme na Morave a to je to, čo bude ľuďom ako Moravákom úplne najbližšie, pretože tu je na každom druhom rohu vinný sklípek a učia tam tých ľudí, akým spôsobom degustovať to víno. Takže keď sa na ten čaj pozrieme takto, tak to je asi najjednoduchšia vstupná brána do toho čaju vlastne pre všetkých. A teraz vlastne pre nás nie je podstatné, aby sme do tých ľudí natlkli, že tuto sú slivky a tuto sú jablká a tu je drevo a aké je to drevo a tak ďalej. Nie, pre nás je podstatné, aby ten človek sám rozmýšľal nad tým, aká je tá chuť toho čaju. My mu budeme dať
nasmerovanie, dajme tomu, tento čaj je sladší s drevitými podtónmi, alebo tento čaj je kvetový a ľahký a tak ďalej, ale vlastne nikdy sa nesnažíme donútiť toho človeka vidieť v tom čaji to, čo vidíme my. Pretože my chápeme, že chute sú jednoducho interindividuálne a že ani vlastne nemá zmysel sa dohadovať o tom, či sú v tom čaji jahody alebo sú tam broskve. Mimochodom, áno, to sa fakt stalo. Ale jednoducho pre nás je podstatné, že ten človek dokáže začať uvažovať nad tým čajom ako nielen nad teplou vodou, ale nad niečím, čo nejako chutí, čo vie byť niečo viacej ako iba obyčajný nápoj, niečo, čo si človek vie oddegustovať a vlastne užiť. A na tom princípe my vlastne fungujeme v Čado. Ľudia strašne nadávali, prečo by sme rušili gongfička. Okrem toho teda, že vlastne nemáme toľko personálu na to, aby behal ku každému stolu a vlastne pripravoval jednotlivým ľuďom gongfu, pretože gongfu je minimálne na 10 minút a je na neho proste potreba extra energia, extra priestor a to nie je vôbec také jednoduché, tak ten druhý dôvod je, že keď tým ľuďom spravíte prvý nálev, tak tie ostatné zostávajú na nich a na tom, že my sme im poradili ako na to, ale ruku na srdce, väčšinou ľudia tie čaje proste doničia. Takto keď si kúpite, ja neviem, 300-500 korunový čaj, na čajovňu samozrejme to znamená fakt nejaký ako 4-5 tisícový čaj, ktorý si chcete užiť a dopriať. Sadnete si tam s tým, my vám pripravíme prvý nálev a potom ako mávneme rukou nad vami a necháme vám, nech si ho ničíte sami. Tak odíďte z tej čajovne s tou skúsenosťou, že zaplatil som 500 a áno, ten prvý nálev fakt bol dobrý, ale všetky tie ostatné proste boli také, že pretože ja to neviem pripravovať, alebo som sa zarozprával, zabudol som na to a tak ďalej. A preto my sme vlastne spravili vedomé rozhodnutie toho, že chceme, aby tí ľudia mali čo najlepší zážitok s tým čajom. To znamená, my im chceme pripraviť všetky tie nálevy, pretože my sme profesionáli, my vieme, ako ten čaj má chutiť a my ten čaj dokážeme pripraviť skutočne na mieru tomu človeku. Keď si proste povie, že tam chce cítiť drevo a kvety, bude tam cítiť drevo a kvety, pretože ja, Honza a náš personál je vycvičený na to, aby dokázal z toho čaju vytiahnuť ten plný potenciál a ten plný zážitok, ktorý chce ten zákazník. A pre nás vlastne toto je ten správny prístup. A samozrejme my človeku doprajeme, nech si ten čaj pripraví sám, máme tu na to termosky, dokážeme mu požičať nádoby. Nie sme a priori proti tomu, aby si ho spravil sám, ale neodporúčame to. Pretože my sme tu od toho, aby sme vás obslúžili, my sme tu od toho, pretože vieme. A pre vás je úplne najlepší zážitok, keď si proste sadnete, budete sa rozprávať, budete si užívať a my vám pripravíme čaj, aby bol absolútne najlepší, aký môže byť. To je vlastne tá pointa. Ale pokud pro vás ta krása je v tom, že si ho připravíte sami, tak samozřejmě vám to dovolíme. O tom žádná. A jenom zkrátka tím, že my připravujeme ty čaje tím zákazníkům, tak chceme dodržet to, aby ta kvalita byla co nejvyšší. Nedržte sa starých zabehnutých kolají iba kvôli tomu, že je to niečo, čo bolo historicky správne, alebo kvôli tomu, že vás nejaký váš starý majster naučil, že toto je cesta čaje. Cesty čaje sú rôzne a nie je iba tá jedna, ktorou vykráčate, tá správna. Pre každého je tá cesta iná a každý si ju nájde v niečom inom. To podstatné je ten duch, ktorý sa v tom čaji nesie. A ten duch toho čaju je práve ten kľud a je to práve tá myšlienka tej slobody a tej voľnosti, ktorá sa nachádza v tom šálku. Je to samozrejme aj o tom, že poznáte tú históriu, poznáte tie pravidlá, chápate ten čaj, ale to je iba ten základ. Pre mňa pravidlá sú vždycky na to, aby sa z nich mohlo vybočiť, keď je to vhodné, a pokiaľ to nie je vhodné, tak ich vlastne držať. Takže pre ľudí, ktorí toto budú sledovať a rozmýšľajú nad čajom ako nad nejakou uzavretou skupinou alebo uzavretou komoditou alebo jednoducho uzavretými myšlienkami, skúste sa pozrieť niekam inám. Otvorte hlavu, pozrite sa na iné krajiny, pozrite sa proste na iné cesty a hlavne neskudlite si tie veci pre seba.
nikomu to nepomůže. Co se týče vlastně čaje ve spojení s alkoholem, tady si myslím, že je trošku důležité poukázat na to, že ne vždycky úplně nejlepší cesta je jít jakoby, jak to říct, pojímat to úplně tou myšlenkou toho, uděláme z toho vysloveně drink, jako alkoholický drink. Alkohol s čajem funguje dobře, ale mnohem víc funguje jejich propojení vzájemné chutí, než vysloveně, jak to říct, objemové míchání. Zkrátka nepřistupujeme k tomu stejně jako u běžného míchaného nápoje, kde dáme třeba 4 centilitry rumu, 4 centilitry třeba nějakého likéru a pak bychom tam dali třeba 10 centilitrů čaje. Užít nie ožrať. Ano, užít si to propojení těch chutí je mnohem důležitější, než tam narvat co nejvíc toho alkoholu. Takže to míchání s tím alkoholem vůbec nemusí být o tom, že vlastně dáme jako velké množství, ale ono kolikrát stačí pár kapek. Pár kapek dobrého, dejme tomu rumu, velice dobře bude fungovat s nějakým dobrým červeným čajem. A na téhleté bázi vlastně se snažíme potom i ty drinky, nebo dejme tomu vlastně ty nápoje celkově vymýšlet. Hodně se inspirujeme i v zahraničí, protože, jak už Lucka zmínila, tak ten svět mimo tu čajovou scénu v České republice se taky hodně vyvídá. My se tím snažíme hodně inspirovat. Naší velkou inspirací například byl čajový bar, který vznikl ve Vancouveru, ze kterého jsme vlastně vycházeli, kde to je vlastně jeden dlouhý bar, kde se připravují čaje, připravují se ty drinky a podobně a evidentně ty lidi to tam baví. Ale i když se podíváme nenutně na západ, ale do té Asie, tak čím dál tím víc čajoven si hraje s různýma přípravama matchi, s různýma způsobama luhování čaje, protože, jak to říct, čaj můžeme připravit mnohem více způsobama, že jo? Takže ho zalijeme v konvičce nebo v luhovací nádobě. A právě tady tohleto hraní s tím čajem tak vytváří nové zajímavé koncepty, které my velice rádi se naučíme a pokusíme se je potom vlastně těm lidem posunout. Napríklad vedeli ste, že čaj sa dá pripraviť ultrazvukom. Je to fakt sranda. Na to se chystáme mimochodem. To je vlastne cesta, ako sa chystáme robiť toto leto cold brewčka, pretože ten ultrazvuk vám vlastne spôsobí rýchlejšiu difúziu, rýchlejšie vyluhovanie toho čaju vlastne pri tej studenej vode a tým pádom zaistí veľmi dobré a efektívne rýchlo vyluhované cold brew. A na to leto je to proste super. A toto je tiež jeden zo spôsobov, kam vlastne posúvať to čajovanie vlastne do nejakých ako moderných rovín, do modernej vedy a techniky. Hráme sa napríklad s čajovým resinom, ktorý tu bol historicky vlastne ako storočia, ten sa vyrábal v chrámoch. Ale vlastne pre moderného človeka je ten resín vlastne to, čo chce. To, čo si tí mnísi brávali na cesty, aby nevlačili kopec listia so sebou, tak dneska proste moderný podnikateľ hodí so sebou do kanclu 30 porcií a má 30 krát proste čaj, ktorý iba zaleje horúcou vodou, nemusí nad tým rozmýšľať, nič neluhuje a jednoducho ide ďalej. To je cesta dopredu. To je to, kam môžeme posunúť ten trh. To je to, ako tých ľudí vôbec donútiť rozmýšľať nad tým čajom, donútiť ich zapojiť čaj do dennej rutiny, donútiť vlastne zameniť kávu aspoň raz, dvakrát do týždňa za nejaké iné pitie. A keď ich donútime spraviť toto, tak sme vyhrali nie my, ale celý čajový trh, protože všetci z toho budú benefitovať. Ale pozor, zároveň určitě neříkáme, že staré způsoby jsou špatné. Naopak, my z nich vycházíme. My si velice vážíme tradice, velice si vážíme toho, co tady vzniklo nejenom jako posledních 20 let na čajové scéně nebo 30, ale co vzniklo ty století celkově ve světě s čajem. A pro nás je to, jak to říct, něco, čemu dáváme velkou úctu a velkou váhu. Ale zároveň nechceme, jak to říct, zaostat v tom jednom bodě. Chceme to vzít a zase to posunout někam dál a rozhodně spousta našich projektů nejspíš ruku na srdce v budoucnu ani nebude existovat, ale z těch několika, co my zkoušíme, pár se někam vytříbí a zase ta cesta bude potom pokračovat dál. Takže není to o tom, že bychom říkali, staré je špatné, nové je dobré, musíme to posouvat, to ani omylem. A naopak, to staré chceme, jak to říct, chceme navázat na to, co už tady bylo a v té cestě toho čaje, historické cestě vlastně pokračovat dál. Na tej ceste jednoducho pokračovať dopredu, ale s úctou voči tomu, čo bolo pred nami, čo prišlo pred nami, pretože my sami z toho pochádzame, my to poznáme, ale zároveň vieme, že to nie je to jediné, čo môže existovať.
A keby som mala vzkázať niečo pre ľudí, ktorí sa chystajú si otvoriť čajovňu, prosím, nerobte to, budete na mizine, budete trpieť, fakt nie. A nebo naopak udělejte to, my budeme rádi, že máme další kamarády v oboru, ale připravte se, že to nebude jednoduchý.